V dnešnom videu prestopujem zabudnuté časti juhovýchodnej Indie a vyskúšam, či aj v takýchto turisticky zabudnutých miestach sa dá stopovať. Zažijem aj niečo, čo by som radšej nezažil. Posúď sám a užívaj si video. Zas a znova som na ceste. Odpratal som sa z hostela a už kráčam povedľa cesty a pokračujem na ďalší checkpoint. Je to Munnar, je to také čajové mestečko v Keralských horách. Je to odo mňa nejakých 300-350 km. Takže prvý checkpoint, najjužnejší bod máme za sebou a ideme na ďalší Munnar. Kupoval som si banán a niektorí ti predajcovia sú tu veľmi vtipní. Opýtajte sa ich, koľko im máte zaplatiť, oni povedia, že 100. A vy im poviete, že nie, 20. A on je, že áno, 20. Takto akože som to citoval viac. Že oni akože najprv si skúsia vypýtať viac, či náhodou im nedáte, ale keď poviete, že menšiu sumu, tak sa tvária, ako keby vám tú menšiu sumu ako prvý navrhli. Takže nebojte sa tu niekedy povedať, že chcete zaplatiť menej, lebo 100 rupí za jeden banán je dosť veľa. Prvý stop dňa. Konečne som niekde, kde až tak nefúka, lebo keď fúka, tak je to strašne zle počuť, už ste si to všimli na určitých častiach videa, ale proste nemám na výber, lebo je to nížina a fúka tu fakt všade a nejak sa tomu vyhnúť nemôžem. A zase ma tento pán po kúsku hodil a myslím si, že proste je to tu tak normálne, že ľudia nechodia také veľké vzdialenosti, aspoň sa mi ešte nestalo, že by ma niekto nejaký kus vzal napríklad viac jak 20 km. Raz sa mi to vlastne stalo. Takže sú tu nejakí takí, ale nie až tak často, ako napríklad keď som stopoval v iných častiach Ázie, kde ma zobrali aj na 900 km. Druhý stop. Skúšam novú metódu stopovania. Nedávam palec hore, ale proste iba mávam dlaňou. Tieto hory sú vlastne hranica medzi štátmi Tamil Nadu a Kerala. Ako som vravel, neskúšam už stopovať takto, ale skúšam to takto. Možno to bude zaberať viac. Tak takýto stop som ešte nemal. Ideme vyložiť zboží. Veľmi záživná jazda, to sa mi páčilo, som sa prevetral. Ale už som hladný, idem sa napapať a budem pokračovať. Oni vás tu všetci budú posielať na autobus, ale kľudne im povedzte, ak pôjdete stopovať, že ste lifter, hitchhiker, oni to veľmi rýchlo pochopia, ak vedia aspoň troška po anglicky. Ideme do backsidu v Sverimexe. Kúkajte, čo tu všetko je. Sami ma sem pustili, že sa mám ísť pozrieť. Ale tuto už sú na tom tie zvery troška lepšie ako v tom, čo som bol minule. Tu už sa môže mať troška lepšie. Normálne mi tu chceli predať za 113 rupí 2 jablka. Ja neviem, akože vidieť, že som turista, je to také normálne, že mi to dajú drahšie, ale to si fakt nekúpim za takú cenu. Idem si dať tuto nejaké pečivo na rýchlo, lebo nie je tu žiadna sudca reštika. Toto je ďalšie. Idem to okoštovať. Je to plnené nejakou zeleninou.
Teraz som sa dovezol, akurát ma vysadili. A norme sme teraz skoro nabúrali, pretože išiel som na motorke, išli sme po krajnici a z jednej strany sa na nás tlačil kamión. Cesta bola akurát vtedy zúžená a z druhej strany a pred nami boli motorky a skoro sme to nedobrzdili, takže nebolo mi všetko jedno. Ale už som rád, že som od ťa vystúpil, lebo to bolo nebezpečné. Oh, okay. Thank you very much, my friend. Thank you. Bye. Bye. Paráda, tento pán ma hodil bez toho, aby som zastoval. Ďalší stop, čo mi zastavil, bez toho, aby som chcel. Dneska to ide celkom fajn, ale nechcem to zakryť. Let's go. OK, let's go. Can I sit? Of course. Wear a helmet. Oh. Just drive. Hey, you recorded? Yeah. Is turn on? Tak toto bol extrémny zážitok. Kamarát ma nabral, už je to teda kamarát. A len tak, že chceš ísť šoferovať? Že, jasné, že hej. Nie, že by som nikdy nešoferoval motorku, hej, ale len tak type, ktorý vás pozná 30 sekúnd, vám zverí do rúk motorku, aby ste ho odviezli a pritom sa ani neopýta, či viem šoferovať. Toto je veľmi populárny indický nápoj, volá sa čaj. Skvelý chalan, spravil mi veľkú radosť. No, musíme stopnúť zase niečo ďalšie. Inak, aby ste mali predstavu, kde sa teraz nachádzam, tak som, hneď vám poviem, pár kilometrov od mestečka Tirunel Valley. Podívam sa mapku, ako aj po videách predtým. A to populárne pitie, ten čaj, tak sa to volá aj v Indii, nie len u nás. Vyzerá to ako taká káva s mliekom, ale proste má to, aspoň podľa mňa to má takú príchuť čaju a pachuť mlieka. Tak mi to pripomínala tá chuť toho. Konečne v zime. V tomto aute ide taký mladý pán a asi jeho mama. Prvýkrát sa stalo, že by si odo mňa pýtali nejaký doklad, hej, akože oni sa môžu bať, takže keď si vypýtajú tak a vidím, že sa fakt na ne len pozrú, tak im ho dám. A ideme sa pozrieť, zastavili mi na takúto kozu. Že vraj je to koza z Kerali, ale čo to znamená mi vysvetliť nevedeli. Je gigantická. A dívajte na ten výhľad, ani nedovidíte. Ináč toto, fúha, zaujímavé budovy. Takže už som to zistil, táto koza je jeden vzácny druh divej kozy tuto, v tejto oblasti, v tých horách v Indii, Tamil Nadu a tak. A v Kerale možno. A je to znak ochrany prírody. Ideme si kúpiť ovocie. You want to taste it? Yeah, of course. Thank you. Absolútne neviem, čo to je. Seed is there. Spit it out. Čo som ma vypol, ale chutí to troška ako hrášok. Dostal som hroznú takúto. Som spokojný. Skvelá rodinka ma zobrala. Najprv som mal taký zvláštny pocit, keď si pýtali ten pas, ale boli skvelí, kúpili mi papať, takže zase som niečo ušetril na ďalšie cesty a zároveň je to strašne milé gesto a ja to využijem tým, že niečo zjem ja a samozrejme zase ponúknem s tým niekoho iného. Toto je tak skvelý spôsob cestovania, ísť stopom. Je to niečo, čo proste
len tak nezažijete. Spoznáte také kvantum ľudí, uvidíte také miesta, kde vás proste dovedú len tí domáci a dostanete sa len tým spôsobom, že pôjdete po tej zemi a proste je to úplne niečo iné ako normálne cestovanie, že sa doveziete do destinácie nejak hromadnou dopravou. Aj to je furt zaujímavejšie, ako keby sa niekde doveziete len lietadlom a ste v jednom meste. Samozrejme, aj to je skvelé, zaujímavé, ale oproti stopovaniu zažijete o 80% menej vecí, ktoré by ste mohli zažiť, keby idete stopom po tých odľahlých častiach sveta. Videli ste niekedy takúto obrovskú továreň? ಯಾರಿಗೆ ಆಗ್ತೀನಿ ನಾನು ಬ್ರೇಕ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ 1 hour ಬಿಟ್ಟು ನಾನು ಫೋನ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ To je jak také menšie mesto. Ideme na kávu a ja by som teoreticky dneska možno stihol sa aj dostať do toho Munaru, ale musel by som ísť neustále stopom a v kuse, čož sa asi nebude dať. Ideme aj na obed. Dúfam, že tu nie je len vegetariánske. Hello! Tak to vyzerá v reštike vedľa cesty, niečo ako motorest. ಪಿಕಲ್ ಹಾಕೊಂಡ್ಬಿಡ್ರಿ ಅದು ಹಾಕಲ್ರಿ ಸ್ಪೂನ್ ಕೊಡಿ ರೋಟಿ ಇದಕ್ಕೇನು ಕೊಡ್ತಾರೆ Thank you. ಸಬ್ಜಿ ರೋಟಿಗೆ ಏನಪ್ಪ ಕೊಡ್ತಿದ್ರೆ ಅನ್ನ ಕೊಡ್ತಿದ್ರೆ ಸಾಪಿಡುವ ಎದರಲ್ಲ ಸಾಪಿಡ To brokolica. Bohužiaľ schádzam z diaľnice a už smerujem na západ, už po zase viac menej západlých cestičkách do hôr, do toho Munaru, do toho čajového mestečka. Takže to bude zase nekonečné po malých dedinách. Inak dneska už ma dvakrát pozvali na jedlo, raz na to ovocie a teraz na ten obed, ktorý bol čisto vegetariánsky, ale ja moc nemám rád vegetariánske veci a dosť mi to chutilo, takže som prekvapený. Ale tí páni, ktorí mi to kúpeli a teraz ma viezli, boli skvelí, išli do mesta Maduraj, do chramu, asi sa modliť alebo na výlet, takže tak. Tu už to bude so stopou o kus horšie, hen tam to ešte skoro hneď a na veľké vzdialenosti, ale tu to bude už utrpenie. Tam v pozadí už môžete vidieť hory a do nich ideme. Oh yeah, thank you. Who are you? Who are you? YouTuber. Huh? Yes. What are you? ಫೋಟೋ எடுத்துட்டாரு அந்த முன்னாடி வச்சிருக்க கேமரா இல்ல ரமேஷ் இவன் தான் போலீஸ் Thank you very much. Bye. Thank you. Hele, நான் என்ன சொல்றேன் என் மஞ்சள் Nejaký ožratý Int ma tu začína naháňať a furt niečo odo mňa chce. Tam je vzadu a pýta sa ma stále, že kto som. Oh. I'm lifter. Where's my friend? I need go. Sorry, I need go. Hey, get it. Get it. I need go. No. அம்மா வீட்டுல No. Hey, No. My friend, don't do it. Here, உன்னை stay ஒத்த here. ஒத்தியலா Hey, Už mám na ňo nervy. இங்கடா Hey, Všetci ho tu நான் naháňajú. மேனேஜர் முயல்ல
Ešte, že som nie agresívny. Už si ho tu už niekto odchytil. Už mi leze na nervy a furt ma prenasleduje. Strašne nemám rád takéto situácie, keď je niekto opitý a chodí za vami, chytá vás, furt vás niekde ťahá, neviete vôbec, čo máte od neho čakať a ešte keď ste tisícky kilometrov od domu. Není to príjemná situácia, ale vždycky treba zachovať chladnú hlavu, chovať sa priateľsky a ich väčšinou ani nenapadne vám ublížiť, ak to nespravia hneď. Čo v tom mojom prípade som mal šťastie, nespravil to hneď, aj keď hneď ma chytil, ale neublížil mi, to je základ. Ale keď tak máte pripravené čosi po ruke, s čím by ste sa bránili. Ja som mal kameru so selfie tyčkou. Nemôžem sa dostať z tejto diery. Ešte tu bol ešte nejaký ožran, tak ešte ma tu nikto nevie zobrať, lebo nejdu proste tam, kde ja. Konečne som späť na diaľnici, zviezol ma taký autobusík. Zbytočne som tam nečakal. Na čo tam mám čakať, keď tady proste nikto nechodil, som mi tu tí ľudia povedali. Tak som sa rýchlo odtiaľ zviezol preč, som zase na nejakej diaľnici. Všetky autá idú opačným smerom, jak ja potrebujem, a tam, kde chcem ísť ja, nikto nejde. Už to je katastrofa. Neviem prečo, ale tu už sa, necítim sa tu už proste bezpečne. One man? Car, bike, no. Lifting. Lifting? Yes, Bus? no, lifting cars. Lifting cars only. Yeah, okay. Chytil som stop, fajný, už idem odtiaľto preč. Neviem, kde vravel mi, že sa dostane veľmi blízko k Munaru. Tak dúfam, že to bude pravda, no moc sme si nerozumeli, takže neviem, kam ma dovezie. Pán, čo ma bere, stále rozpráva o peniazoch. Neviem pochopiť, či ich odo mňa chce, alebo či ich chce dať mne, alebo čo ide s nimi robiť, absolútne nechápem. To hodia koruny a dajú si tuto, tie farbičky si dajú na hlavu, ale tuto môj šofer si to dal aj na auto. A už viem, prečo sa pýtal na peniaze. Kvôli tomuto sa pýtal. Všade sú tu výstrahy na medvede, tigre a nejaké zvery, dokonca sme videli aj opice. Tak dúfam, že zrovna tu ma niekde nevyhodí, lebo tu by som cez noc nerad dostal. Pán ma odviezol strašný kus, už som iba 60 km od Munaru, takže bola by škoda to nevyužiť a nedostať sa tam už dnes, lebo tu v tomto západákove asi nejaké spanie moc nebudem hľadať, pretože asi by to bola strata času. Takže idem sa pokúsiť dostať do toho Munaru, ale mám jeden problém. Pán ma výrazne upozorňoval celú cestu, že nemám za žiadnu cenu stopovať cez hory, ktoré vedú, to je proste cesta, ktorá ide do Munaru a nedá sa jej vyhnúť, takže povedal, že za žiadnu cenu nemám tady stopovať ani tam spať, lebo už v tejto oblasti už sú divoké slony a nerad by som sa stretol v noci s divokým slonom alebo iným nebezpečným zvieraťom, takže dám na jeho rady a idem si nejak poradiť a dostať sa odtiaľto. Toto sú strašne zaujímavé miesta tu v Indii, takéto odľahlé mestička, kde na každom rohu vidíte niečo zaujímavé, nejaké stánky, nejakých ľudí, všelijaké chrámy jedno s druhým a to je, určite to odporúčam zažiť, sa aspoň previesť alebo prejsť cez takéto odľahlé mestečka kdekoľvek v Indii. Idem skúsiť nájsť ten horský autobus do toho Munaru, tak dúfam, že čo si nájdem, lebo
hľadať nejaké konkrétne veci v Indii nie je vždy jednoduché. Samozrejme na internete sa to ani nepokúšam nájsť. A odporúčam to aj vám, jednu vec kľudne, choďte a pýtajte sa ľudí. Proste iba im povedzte destináciu a nemusíte vedieť ani jazyk, ani oni a aspoň vám ukážu na ktorú stanicu jedno s druhým, takže vôbec sa nebojte a kľudne sa ich pýtajte, veľmi vám to pomôže, lebo v takýchto západlých častiach niekedy na internete ani nedokážete nájsť, kde a kedy ide ten bus a tak. Všetci mi hovoria, že mám čakať, tak chvíľočku počkám. Aj keď mrzí ma troška, že neuvidím prechod cez tie hory ráno, alebo cez deň, ale fakt akože tuto spať, neviem. Zo zaujímavosti sa môžem spýtať, je tu nejaký hotel, lebo v tomto meste spať vonku určite nebudem. Zo zaujímavosti sa môžem spýtať, lebo radšej by som si to užil ráno, ako po tme, kedy tam vlastne nič neuvidím. Samozrejme niektorí vám aj povedia, že autobus nejde len kvôli tomu, aby ste si kúpili ich cestu autom a podobne. Kašľam na hotel, nechce sa mi tu s nimi dohadovať a riešiť debiliny. Odvezem sa, tých hôr uvidíme až, lebo však vlastne budeme priamo v srdci tých hôr. Takže idem sa pokúsiť nájsť ten bus a v Munare sa dúfam už ubytuje. Verím v to, že to už bude troška miesto, kde sem tam nejaký turista zabludí, takže tam by mohol byť aj nejaký fajný hostel. Že by tu bol konečne bus. Ináč celá táto moja trasa autobusom je postavená iba na dôvere nejakého tohto pána, ktorý mi vraví, že je to autobus do Munaru, lebo väčšinou je tu všetko napísané týmto, takže absolútne nerozumiem. Takže toto ten bus není. Asi zas čakáme, že vraj bus ide až o 9. Čo mám robiť do 9? Je 7 hodín, by the way. To ja nestihnem nič tam prísť, jaj. Autobus mal ísť najprv o 6:30, potom o 7 a teraz má ísť až o 9. Fakt, už je tma, po tme stopovať určite nebudem. Ešte v tejto oblasti, kde sú tie slony že vraj, a kde je to extrémne nebezpečné. Takže jediné, čo mi ostáva, je len čakať vyše 2 hodín. Ach jaj, no čo už mám robiť, no. Tuto kamarát vedľa mňa, ktorý mi povedal, že kde mám čakať a čo a ako, tu už čaká od 4. Je 7 hodín a teraz mu povedali, že má čakať zase do 9. Drbolo by ma na jeho mieste. Keďže mám pár hodín čas, kým príde ten autobus, tak idem vám tu troška ukázať, ako to vyzerá na takej provizornej autobusovej stanici. Pozdĺž celej stanice sú tu takéto obchodíky, sú buď s elektronikou, s jedením a s nejakými indickými somarínami, čo by ste si mohli kúpiť. Normálne, keby som tu náhodou dal spať, kľudne si tu takto láhnete a vyspíte sa. Topánky, keby vám treba, tiež tu zoženiete. Barziaké. A motoriek tu máte tiež veľa na výber. Ale tie by ste si brať nemali. Nie, že by mi tu bolo dlho, ale radoš by som išiel preč z tejto stanice. Ja už prestávam veriť, že vôbec dneska príde. Ale čo je ešte horšie, ja by som mal prísť do 11. na hostel, kde som ubytovaný a už je 4:45 a cesta by tam mala trvať 2 hodiny, jak nie 3. Takže neviem, čo budem robiť. Dosť zlá situácia v tejto chvíli, no nejako to vyriešim, dúfam. Už druhýkrát som sa nehal presvedčiť a dal som si poradiť, že mám ísť autobusom a druhýkrát
To je úplne na hovno. Prvýkrát ten autobus radšej aj neprišiel a teraz na ňo čakám už niekoľko hodín. A dovezie ma ešte extrémne neskoro, ale volal som z hostelom a povedali mi, že je to v pohode. Tak dúfam, že sme sa správne pochopili, ale mám na to nervy. A všade tu behajú osle. Bus prišiel. Stále som v autobuse a už sa dostávam do zúfalej situácie. Ja sa len modlím, nech ma príjmu na ten hotel, lebo prídem tak o hodinu, dve neskôr, ako je posledný možný check-in času. Ale aj toto k tomu patrí, takže to vás iba posilní takéto situácie. Modlite sa so mňou, som v Munare, nech ma pustia do hostela, lebo ja už som hotový dneska to bol extrém. Na hosteli nikto nie je, ja neviem, čo mám robiť. Ale aspoň som tu, ale jak sa dostanem dovnútra a kde mám spať? Asi sa ozvem zajtra, dneska už je toho na mňa fest veľa. Dívajte, čo som našiel za prekvapko na recepcii. Dvere boli otvorené. Oni mi nehali všetko, čo potrebujem na papieriku. Ja som taký šťastný.